Slovensko. Sobotné dialógy. V Európe sa opäť rozpútala diskusia o viadrýchlostnej únii, teda na rýchlo napredujúce a čoraz viac sa integrujúce jadro a tých, ktorí ostanú na periférii. Presné kontúry, čo táto hlbšia integrácia môže znamenať, naznačil novozvolený francúzsky prezident, ktorý načrtol témy spoločného rozpočtu pre eurozónu, Európskeho menového fondu, zákazu sociálneho dumpingu, ako i novej dane z finančných transakcií. Na pretras zrejme príde aj nejaká forma spoločnej obranej politiky, spoločného azylového práva, a to i vrátane spoločnej imigračnej politiky. Nemecká kancelárka zase dokonca pripustila aj otvorenie zakladajúcej zmluvy Európskej únie. Na Slovensku sa na tejto téme rozpútal ostrý politický zápas, kde na jednej strane zástancov vstupu do integrujúceho sa jadra stojí šéf vládneho smeru Robert Fico a na opačnej strane barikády zasa ostro výhody vstupu doň spochybňuje šéf liberálov Richard Sulík. No a faktom je, že na Slovensku rastie nedôvera v euroatlantické štruktúry a dokonca sa v parlamente objavili politici otvorene spochybňujúci naše členstvo v EÚ a NATO. Zhoda na koncepte viacrýchlostnej Európy pritom nepanuje ani medzi krajinami V4, teda našimi najbližšími susedmi. Sobotné dialógy. Dámy, páni, príjemné sobotné popoludne, ako obvykle je tu čas sobotných dialógov. Tentoraz so štátnym tajomníkom ministerstva zahraničných vecí Ivanom Korčokom. Dobrý deň. Smer sociálna demokracia, nominant. Poslancom Európarlamentu za KDH Ivanom Štefancom. Dobrý deň všetkým. No a na prostredníctvom Rádio Mostu by sme mali byť spojení s Banskou Bystricou, kde sedí poslanec výboru pre európske záležitosti za SAS Martin Klus. Dobrý večer. Dobrý deň, prajem. No, doplním to dobrý večer tým, že reláciu kvôli pracovným povinnostiam pozvaných hostí predrávame v piatok večer. Pani Imedia Zres, téma je veľká, ťažká, zložitá. Opäť sa oživila viacrýchlostná téma viacrýchlostnej Európy. Nie je to nič nové, ja si ešte pamätám vlastne na Žaka Širaka svojho času, kedysi dávno, ktorý spomínal tieto veci. Nakoniec faktom je, že vlastne máme dvojrýchlostnú Európu dnes. Sú krajiny, ktoré majú Schengen a euro, sú krajiny, ktoré nemajú. Typicky príklad Česko nemá euro. Ale novozvolený francúzsky prezident načrtol viacero tém, ktoré hovoria o výrazne hlbokej integrácii alebo o veľa hlbšej integrácii. S tým teda, že kto bude chcieť a zvládne to, tak sa k tomu pridá, a kto nie, ostane na tej periférii. Spýtam sa úplne na úvod, pán Korčok. Máme si pod tými víziami, ktoré načrtol pán Macron, ktoré sme mohli počuť v úvode, predstaviť, že to jadro bude smerovať k niečomu ako spoločný federálny európsky mini štát, alebo teda tie krajiny, ktoré sa v ňom budú? Myslím si, že to tak nebude a myslím si, že už dávno sme opustili takú tú tradičnú ideologickú predstavu, možno niekde zo začiatku 90. rokov, kedy sme mali jednu skupinu ľudí, ktorí snívali o federálnom štáte na úrovni Európskej únie, ale dajme na bok, by som povedal, tieto pojmy. Oni sú veľmi zjednodušujúce. Treba si skôr pripomnúť, že prečo tá debata sa deje dnes. O týždeň tu máme rok, odkedy Briti zahlasovali za odchod a z môjho pohľadu to bol skôr už taký výrazný výkričník za 10-ročný kríz. Facka to bola riadna. Prvá krajina roka, ktorá odchádzala. V každom prípade to bol šok a bolo jednoznačná zhoda, že toto nemôžeme prejsť proste len tým, že Britov odprevadíme, ale Únia sa musí zamyslieť ako ďalej. No a vlastne tu v Bratislave počas nášho predsedníctva sme si povedali, že musíme spustiť nejaký proces. Tých 5 scenárov? Okrem iného, aj keď to je projekt Európskej komisie. V každom prípade nemôžeme zatvárať oči nad tým, kde Únia sa za 10 rokov ocitla, boli to permanentné krízy. Nemôžeme zatvárať oči nad tým, že ľudia strácajú dôveru, Británia odíde a preto je tu nejaké obdobie úvah, ako ďalej. A logickou jednou z takýchto úvah je to, že bude treba v niektorých oblastiach urobiť ďalší krok v integrácii, spomeniem len na eurozónu. Určite treba niečo robiť ďalej so Schengenom, aby ďalej prežil a je zjavné, že nie všetky štáty budú ochotné ísť rovnakou rýchlosťou k takémuto cieľu. No a tu sa oprašuje ten koncept, ktorý je známy zo začiatku 90 rokov, kedy je jasné, že viaceré krajiny teda pôjdu takýmto smerom, ale nie všetky a z tých, ktoré sú pripravené ísť do hlbšej integrácie, by malo vzniknúť akési jadro, ale to nie je žiadny formálny pojem.
je to skôr vyjadrenie naozaj ochoty štátov v niektorých oblastiach. Koalícia ochotných sa to tu. Koalícia ochotných. Ale to, čo my hovoríme jednoznačne, že toto jadro musí zostať otvorené. To znamená, nesmie to byť určitá skupina štátov, ktorá je exkluzívna, ktorá sa uzatvorí a neumožní ostatným aj v prípade, že by mali záujem sa na takto selektívnej integrácii zúčastniť. Pán Štefanec, ako teda vidíte vy budúcnosť Európy v koncepte toho, že opäť sa oživuje ten francúzsko-nemecký motor, v tomto prípade iniciatívu priateľa preberal alebo nemecké pred voľbami Francúzsko a tie predstavy francúzskeho prezidenta sú hodne ďaleko za tým, ako sme boli ochotní a schopní debatovať, spomeniem napríklad spoločný harmonizovaný základ dane a neviem čo všetko ostatné. Áno, je to pravda, ale osobne vidím budúcnosť Európy ako úniu slobodných členských štátov, čiže nie ako nejaký federálny štát a som presvedčený, že aj po týchto debatách, či bude integrácia užšia v kapitálovej, bankovej či fiskálnej únii, tak vždy to zostane na rozhodovaní členských štátov, či tam chcú patriť alebo nie. Čiže som si istý, že zostane zachovaná únia slobodných členských štátov, ktoré budú rozhodovať o ďalšej podobe integrácie. Ja som presvedčený, že by sme mali ďalej integrovať v oblastiach, kde je to užitočné pre našich občanov a to, akými sú určite energetika, teda vybudovanie energetickej únie, aby boli lacnejšie ceny energii, vybudovanie spoločného digitálneho trhu pre lepšiu dostupnosť internetových služieb. Čiže podľa vás tá predstava, ktorú načrtol teda Macron a uvidíme, čo po voľbách, či kancelárka tam bude, dvojrychlostnej Európy alebo teda toho jadra periférie bude asi zrejme realitou? Nemôžeme to vylúčiť v súčasnosti a skôr očakávam tú debatu až po nemeckých voľbách, a pretože momentálne sa skôr len formulujú tie predstavy, začínajú pracovať určité pracovné skupiny. Sigmar Gabriel načrtol pomerne zaujímavé veci tiež ešte. Áno, a priznám sa, že mi je blízky ten nemecký prístup, určite bližší než francúzsky, lebo Nemci hovoria, že áno, treba viac integrovať, aj napríklad v tej eurozóne, treba pokračovať s bankovou či kapitálovou úniou, čo osobne si myslím, že je dobre. Potrebujeme bankovú úniu pre lepšiu ochranu vkladov našich ľudí, pre ochranu ich príjmov, pre ochranu spoločnej meny, potrebujeme aj kapitálovú úniu, aby sme mali lepšie zdroje pre našich malých podnikateľov. V tej fiskálnej únii ale som opatrný a zdieľam napríklad ten nemecký pohľad, ktorý hovorí, že za dlhy si všetci musíme platiť sami, kdežto Francúzi sa snažia skôr všetko centralizovať, hovoria už o spoločných dlhopisoch. Tak to by Európsky menový fond, ktorý bol vlastne nástupcom a financovaný z tých daní z finančných transakcií a tak ďalej. Áno, áno. Čiže to treba byť opatrný a treba stanoviť jasné pravidlá, založené na zodpovednosti jednotlivých členských štátov. Pán Klus, ako teda vidíte vy budúcnosť Európy v kontexte toho, čo hovoril i nový francúzsky prezident, ale Európska kancelárka, teda nemecká kancelárka tiež naznačila, že je ochotná ísť hodne ďaleko, dokonca do otvárania tých zakladajúcich zmluv? My sa každopádne nemôžeme tváriť, že sa nič nedeje v Európskej únii. To som veľmi rád, že spomenuli aj moji predrečníci. Jednak, či už je to Brexit, ale samozrejme sú to aj otázky každých ďalších volieb v ktorejkoľvek členskej krajine, nás už dostávajú do pozoru, že či sa náhodou nestanú tou vedúcou politickou silou ľudia, ktorí európsky projekt ako taký odmietajú. Čiže aj z tohto dôvodu je samozrejme... Chcem vám do reči, prepáčte. Zaujímavé je, podľa mňa, teda to je môj postreh, že nastúpil Donald Trump, potom prišiel Brexit a zavládala taká mierna hystéria, že kam sa to ten vývoj politicky uberá, ale výsledky volieb napríklad v Holandsku, najnovšie v Veľkej Británii ukazujú, že akoby sa to trošku otáčalo a tí povedzme skeptici alebo ľudia tak výraznejšie posunutí do extrému strácajú tie body. Áno, to je pravda, ale treba si uvedomiť, že tak ako sme boli na ihlách pri rakúskych voľbách, neskôr pri holandských, posledne najmä francúzskych a britských, tak tento trend do istej miery pokračuje. Hoci teda napríklad v Nemecku až taká veľká obava o to, že by sa mohli moci ujať ľudia blízky euroskepticizmu alebo dokonca akejsi dezintegrácie, našťastie nie je. Ale alebo blízky SAS, hej? No to nebola celkom trefná poznámka. My od samého začiatku totiž to hovoríme, že my chceme Európsku úniu, my sme sa veľmi intenzívne k Európskej únii prihlasovali a hlásime, akurát, že si ju predstavujeme výrazne zreformovanú.
a za žiadne okolnosti nemôžeme súhlasiť s niektorými nápadmi, ktoré prezentuje aj súčasný francúzsky prezident. My síce chápeme, že nová metla by mala dobre miesť a chápeme aj to, že francúzsky prezident sa musí nejakým spôsobom ukotviť aj zahranično-politicky, ale pravdou je, že niektoré jeho nápady považujeme pre Slovenskú republiku skôr za škodlivé ako za tie, ktoré by mohli našej krajine pomôcť. Samozrejme, treba si uvedomiť, že pán Macron je v prvom rade prezidentom Francúzska, čiže ak hovorí o spoločnom ručení za vklady, tak ak iste vie, prečo to hovorí, pretože francúzske banky spoločne, dajme tomu, s tými talianskými sú na tom výrazne horšie ako tie slovenské. A takto by sme mohli pokračovať aj pri ďalších nápadoch, ako je daň z finančných transakcií alebo zákaz sociálneho dumpingu. No a keď dnes nemecká kancelárka hovorí o otvorení zakladajúcich zmluv Európskej únie, tak tiež to samozrejme vnímame s istou obavou, pretože to môže smerovať k ešte väčšej miere federalizácie a možno práve k tomu, čo my považujeme za škodlivé, aby sa tu vytvárala akási brázda medzi pomyselným jadrom, ktoré môže tvoriť budúcu federálnu Európu, a perifériou, teda krajinami, ktoré dnes nie sú celkom stotožnené s tým, že by mali ručiť napríklad za spoločné vklady, alebo by si mali prerozdeľovať utečencov. No veď samozrejme, a preto som veľmi rád, že ste hneď v prvom vstupe povedali, že by akýkoľvek vstup do jadra mal byť otvorený. V takom prípade sa nie je čoho obávať a v čase, kedy nám jednotlivé tie politiky zvyšujúcu mieru integrácie nevyhovujú, tak by sme mali zostať mimo nich. Tá diskusia o jadre a periférii sa totiž to dostala do až osobnej, možno príliš politickej roviny, ale výrazne menej sa rozprávame o tom, čo to vlastne to jadro je a čo to má znamenať tá periféria. A my sme úplne jasne pomenovali, kde si radšej vieme predstaviť Slovensko, že by v tom jadre byť nemalo, ako je napríklad prerozdeľovanie utečencov. Toto je téma, ktorá od samého začiatku skôr spájala, ako rozdeľovala slovenské politické dianie. A ukazuje sa, že zdá sa, že Slovensko v tomto smere už prestáva byť jednoliaté a prinajmenšom teda pán premiér pripustil, že sme za isté okolnosti ochotní prinajmenšom slúbiť, že pristúpime aj na povinné kvóty, čo je teda výrazný obrat v jeho retorike. Dobre, teraz si pustíme dve krátke reakcie z uplynulých dní, najprv predsedu vlády Roberta Fica a potom predsedu SAS Richarda Sulika, ako teda oni vidia túto tému. Takže Robert Fico. Toto prehlbovanie spolupráce v rámci eurozóny má znamenať vytvorenie akéhosi jadra Európskej únie. Je našou ambíciou z tohto jadra nikdy nevypadnúť. Pozor, nebude to jednoduché. Tu budú naozaj vážne rozhodnutia, ktoré budeme musieť riešiť v oblasti finančnej, v oblasti hospodárskej, v oblasti sociálnej, ale budú to aj významné rozhodnutia, ktoré sa budú týkať obrany a bezpečnosti. No a teraz predseda SAS Richard Sulík. Robert Fico sa silou mocou ženie do akejsi kategórie A, do nejakej prvej ligy, pritom dodnes jasne nepovedal, čo to znamená byť v prvej lige. Čo konkrétne bude musieť Slovensko urobiť, alebo nebude smieť urobiť. Toto považujem za veľmi nebezpečné pre našu krajinu, keď premiér iba slepo dokola opakuje, byť v prvej lige, to nás spasí, tam musíme byť, a nielenže nepovie, ani len nemá predstavu, čo by to mohlo znamenať. Pán Korčok, pán Klus to otvoril vo svojich záverečných slovách, že samozrejme ono sa celá tá diskusia len formuje. Ešte presne nevieme, ale ocitujeme zase krátke vyjadrenie pána Macrona pred prvým kolom prezidentských volieb, kde povedal, že žiadny členský štát Európskej únie sa nesmie správať ako Poľsko či Maďarsko voči tým, ktorí si nectia práva a hodnoty Európskej únie, chcú sankcie, povedal kandidát Macron. To sa týka týchto krajín, ale zároveň to doplním tým, čo hovoril pán Klus, že opäť prichádza na pretras téma spoločnej azylovej politiky a s tým aj opäť návrat povinných kvót a aj nejakých sankcií, povedzme až možnosti infringementu za nedodržiavanie, povedzme, toho prerozdeľovania. A v tomto bude mať Slovensko problém, alebo vidíte tam nejakú šancu na prehodnotenie postoja, lebo Robert Fico zatiaľ ukazuje v tomto smere ten postoj trošku iný. Tá žaloba stále nebola stiahnutá. Najprv len krátka poznámka k tomu, že mám pocit, že sú všetci tak trochu posadnutí tým, čo podal kandidát Macron o svojich budúcich predstavách. A to sú samozrejme vážne veci, ale sústredíme sa naozaj na záujem Slovenska. Sme ďaleko od toho, aby dnes na stole bol reálny návrh na či už spoločný rozpočet eurozóny, alebo vytváranie funkcie
ministra financií. Jednoducho tvorme si na to vlastný názor. Mimochodom, táto debata na Slovensku, ktorá prebieha, má zmysel práve preto. Má zmysel práve preto, aby sme na dôležité rozhodnutia, ktoré z môjho pohľadu, napríklad pokiaľ ide o eurozónu, jednoducho musia prísť, aby sme boli na to dostatočne pripravení. Aby sme si aj tu v tejto krajine vytvárali určitý čo najširší konsenzus na veci, ktoré sa nás bytostne dotýkajú. Veď, presne preto diskutujeme. Veď euro je naša mena. Tak ako majú Poliaci svoj zloty, Maďari majú svoj forint a Češi svoju korunu, každý sa stará o svoju menu. Ja nevidím nič zle na tom, že vo chvíli, kedy vieme, že eurozónu musíme dobudovať, veď sa nám euro skoro rozpadlo v roku 2011, musíme byť nachystaní ako Slovenská republika mať na tieto veci názor. A keďže väčšinový názor, podľa mňa podporený občanmi, a vláda to jednoznačne hovorí, je, že ľudia sú stotožnení s eurom, so svojou menou, no tak poďme sa o ňu starať a poďme sa nachystať na debatu, ktorá nás čaká. No a teraz pokiaľ ide o kvóty, tak mňa tak pán poslanec Klus veľmi často prekvapí, lebo som nezachytil, že by premiér nejakým spôsobom v ostatnej dobe alebo vôbec pripustil prehodnotenie nášho postoja voči kvótam. Myslím, že ten postoj je úplne zreteľný a nič na tom nemení ani to, že áno, na stole je návrh maltského predsedníctva, ktorý naďalej obsahuje v jednej časti solidaritu v podobe prerozdeľovania a v podobe kvót. Ale áno, dokonca poslankyňa Wikströmová hovorí o tom, že vlastne sa priamo zakotví v európskej legislatíve automatický relokačný mechanizmus, známy ako učenské kvóty, a ak nebude sa dodržiavať, tak sa to bude sankcionovať nejakým infringementom. Viete čo, k tomu ja vám môžem povedať len jednu vec, že to sú zase pre mňa také úvahy o budúcnosti, ale viete čo je isté? Že súčasný dočasný mechanizmus prerozdeľovania kvót, voči ktorému sa Slovenská republika ohradila a dala žalobu na Radu Európskej únie, skončí v septembri. Toto je jediná istota a môžem vám povedať, pretože o tých veciach rokujeme, že zďaleka nie je konsenzus v Európskej únie, že by budúci systém trvalý mal naozaj obsahovať tieto kvóty. My to naďalej oponujeme preto, lebo v praxi vidíme, že nefungujú. Malo byť 160 tisíc relokovaných, dnes ani 10%. Áno, áno. To znamená, že sú si vedomé aj tie krajiny, ktoré nás prehlasovali, pripomeňme si, v roku 2015, že systém nefunguje v praxi a na druhej strane to spôsobilo hlboké rozdelenie. Inak len pre poslucháčov, aby to mali jasné, veď tu lajci mnohí z nich, opäť môže dojsť, povedzme, keby došlo ku konzenzu väčšiny v rámci únie, že by napriek odporu krajín V4 sme boli prehlasovaní? Áno, možné to je, ale môj odhad je, ktorý sa zaklada na tom, že sa týmto veciam venujeme veľmi intenzívne, je, že asi nebude príliš veľká ochota spôsobiť naozaj takú istú situáciu, že v takto citlivých veciach boli krajiny vrátane Slovenska v minulosti prehlasované. My ideme na budúci týždeň na summit, kde sa bude o tom hovoriť a slovenská pozícia bude jasná. Kvóty odmietame, neodmietame solidaritu. Dobre, ale nemôže naopak dojsť trpezlivosť krajinám ako Malta, ktorá hovorí, že ak to nebude, no, tak oni si ostro sa im potopí, alebo Taliansko alebo Grécko, ktoré sú na tej periférii aktuálne. To sú relevantné argumenty, ale my tvrdíme, že relevantný argument je to, že migráciu ako fenomén, ktorý tu je prítomný 10-ročia, 100-ročia, ktorý sme videli v jeho pravej podobe pred dvoma rokmi, jednoducho nezvládneme, ak budeme snívať o tom, že budeme relokovať utečencov, o ktorých vieme, že mimochodom zo Slovenska vždy odídu. Preto Slovenská republika hovorí... Dokonca z Rakúska do Nemecka. Z Rakúska do Nemecka. Preto Slovenská republika hovorí o tom, že to nestačí jednoducho a my sme pripravení sa solidárne, ale inou formou ako predpísanými kvótami podieľať na tom, aby sa tieto veci zvládli. Ešte vám poviem jednu vec. Viete čo, je v tom aj veľa pokrytectva. Slovensko, Polsko, Maďarsko a ďalšie krajiny sú kritizované za svoj postoj, lebo hovoríme jasne, že kvóty odmietame. Ale nebudem menovať krajiny, ktoré kvóty neodmietajú, ktoré príjmu utečencov, ale vedia veľmi dobre, že tí utečenci odídu. To znamená, že oni nejdú do, by som povedal, jasného politického postoja, tvária sa, že tie kvóty akoby akceptujú, ale ja považujem za pokrytectvo, nebudem menovať tieto krajiny, že prídu utečenci a vedia, no tam ma nedotlačíte, ale vedia z istotou, že tí ľudia odtiaľ odídu. My sme sa postavili za tento postoj, áno, on má aj negatívne konotácie, je tu otvorená kritika, ale dobre, je úplne veľmi... Jednou vetou, pán Korčok, aby to bol dialog medzi troma ľuďmi, troma hostiami.
ak by toto naozaj vzniklo nejaké jadro a jednou z podmienok by bolo povedzme aj spoločná imigračná politika vrátane azylovej, lebo naozaj priznajme sa aj to, že problém je, že sa nerepatriujú naspäť tí, ktorí sem nepatria. Bolo by Slovensko ochotné takémuto ústupu? Môžem vám povedať istotou, že takto otázka postavená nebude, viete z akého dôvodu, lebo by skolaboval Schengen. A existencia Schengenu to nie je len záujem Slovenska, to je mimochodom záujem Nemecka, Luxemburska a ďalších krajín. Pretože ak by tieto krajiny takto postavili podmienku, tak je jasné, že by museli oni uzatvoriť svoje hranice. A keď uzatvoria svoje hranice, je po Schengene. Preto my hovoríme, nechoďme do tejto riskantnej operácie, nenanúcujme systém, o ktorom vieme, že nefunguje, ale poďme sa naozaj sústrediť na to, čo migráciu ako fenomén jednoducho nám pomôže zvládnuť. Napríklad našou účinnejšou zahraničnou politikou v krajinách, odkiaľ títo utečenci odchádzajú. Tam zlyhávame. Toto je náš základný problém. Dobre, pán Klus, toto bola reakcia tak trošku aj na vás, takže môžete upresniť, že v tom teda ten Robert Fico prehodnotil svoj postoj, čo ste tým mysleli? Tak všeobecne sa vie, že Slovensko nebolo v tej skupinke vybraných krajín, teda konkrétne Poľsko, Maďarsko a Česko, aj kvôli tomu, že sme prinajmenšom prejavili ochotu. Hovorí sa o 12 konkrétnych utečencoch, ktorí boli prijatí na naše územie, čo samozrejme zďaleka nespĺňa tých pomyselných až 1000, skoro 500 utečencov, alebo keď chceme migrantov, ktorí mali prísť na naše územie. Ale údajne teda existujú určité dohody medzi tým, že Slovensko by malo byť nápomocné a ochotné. A nakoniec toto sa aj do istej miery deje, kedy Slovensko veľmi aktívne pomáha našim rakúskym priateľom. Čiže my napríklad toto za žiadne okolnosti nespochybujeme. Tam, kde sa dá pomôcť, pomáhajme. Ale ak sa Robert Fico dnes vehementne hlási k tomu, že musíme byť súčasťou jadra a citujem, nikdy z neho nesmieme vypadnúť, tak musí počítať aj s tým, že toto môže byť súčasťou tej debaty, napriek tomu, že pán štátny tajomník to aktuálne spochybňuje. Ja si myslím, že práve krajiny ako Francúzsko a Nemecko môžu podmeňovať akési pomyselné jadro okrem iného spoločnou azylovou politikou. To nie je žiadna novinka, o tom sa hovorí už niekoľko rokov. Dobre, práve a tu v tomto skúsim protiargumentovať. Lebo priznám sa, že nerozumiem celkom postoj SAS, lebo pán Poliačík alebo pani Nicholsonová má iný postoj ako predseda SAS, ktorý je na liberála pomerne a človek, ktorý vyrastal v Nemecku ako emigrant, zaujímavý, pretože má problém s imigrantami. A spomeniem príklad po Baltie. Lotyšsko či Litva, myslím, 300. Teda výrazne viac ako Slovensko. V čom teda vy v tom vidíte taký strašný problém. Aj teraz nedávno pán Sulík prezentoval nejaký grafik, kde dokonca strašil terorizmom, keď by sme mali byť v jadre, tomu nie celkom porozumeli ani analytici. Vy tomu rozumiete? No ja budem menej diplomatický, ako bol pán štátny tajomník. Práve po pobaltských krajinách totiž to hovoríme, keď sa spomína pokrytectvo v rámci Európskej únie. A keď tieto krajiny dnes veľmi ochotne príjmajú migrantov na svoje územie, tak vo veľkej miere s tým, že tušia a očakávajú, že časť z nich sa presunie do Nemecka, tak ako sa to napríklad v Lotyšsku stalo. Čiže môžeme aj my sa hrať na takýchto pokrytcov, ale to od strany SAS a myslím, a v tomto prípade aj vlády Slovenskej republiky očakávať nemožno. Čiže treba pomenovať, čo je čierne a čo je biele. A my dnes nepovieme, že príjmeme 1500 migrantov na svoje územie s tým, že budeme očakávať, že sa čoskoro zbalia a odjedú do Rakúska. Alebo do Nemecka. Čierne, biele, v tejto debate o migrantoch nie je celkom najlepšie prirovnanie, ale ešte posledná otázka, pán Klus. Predsa len, vy sa naozaj stotržňujete s takou prezentáciou, ako predvedol pán Sulík s tými povestnými grafmi nedávno, to znamená, že hrozba terorizmu, že povedzme výrazne tam máme vyšší hospodársky rast, pričom ako ekonom veľmi dobre vie, že zrástli sme z mála, čo viem, že keď v nejakom Kongu stavajú železnice, no tak výraznejšie rastie HDP, než povedzme v Nemecku, kde už tie železnice nemajú kde stavať. Toto je podľa vás korektná argumentácia? No my každopádne vo vnútri strany diskutujeme na túto tému. Možno spôsob, akým boli prezentované niektoré fakty, je do istej miery diskutabilný, ale faktom je to, že ak sa otvorili témy, ktoré ste aj na začiatku našej relácie spomenuli, ako sú práve daň z finančných transakcií, spoločné ručenie za vklady alebo sociálny dumping, tak toto sú už témy, na ktoré musíme veľmi konkrétne počúvať. A ja som presvedčený o tom, že ich skôr alebo neskôr bude odkomunikovať aj pán Sulík ako europoslanec. A je na nás všetkých, aby sme možno zaujali celoštátny postoj k tejto problematike. A ja si myslím, že mnohé z týchto vecí by Slovenskej republike v aktuálnej
fáze vývoja a dobiehania najvyspelejších krajín Európskej únie skôr poškodili, ako by jej pomohli. A preto my hovoríme o tom, že ak už chceme byť súčasťou toho jadra, tak potom sa veľmi otvorene rozprávame o tom, čo toto jadro vlastne znamená. Pre nás určite jadro znamená euro, pre nás určite jadro znamená Schengen a posilnenie spoločnej bezpečnosti, ako je ochrana spoločných hraníc. Tam nemáme o čom diskutovať. Ale potom sú tu aj oblasti, kde v žiadnom prípade by pre Slovensko nebolo dobré, aby sme v nejakom jadre zostávali. Pán Štefanec, vy vidíte nejakú možnosť, teraz ako od pána Korčuka a od pána Klusa zaznelo, že a naozaj je to úplne legitimné a logické, že by tu mal byť čo najširší politický, ale aj spoločenský konsenzus, teda čo vlastne chceme a kam chceme patriť a za akú cenu. Keď tu máme tak výrazne rozdielne postoje, ako je napríklad postoje Roberta Fica a Richarda Sulíka, ako som teda mohol čítať a vnímať? Tak pre všetkým chcem povedať, že naozaj každému človeku, ktorému záleží na budúcnosti Slovenska, tak by malo záležiť na tom, aby bol v čo najlepších kluboch. A tým je naozaj to jadro v Európskej únii, ktorého sme členom, ktorými je šengenský priestor, ktorým je eurozóna. Natiska sa mi hneď ale otázka. Samozrejme záleží. Cenu? Kde máte vy tú cenu? Dám sme to takto. Cena je, či je to výhodné pre našich občanov. Pozrite sa, je výhodný Schengen? Je dôležité. To už máme. Máme, no ale tak je ale to dobré? Bude viac. Je. Zatiaľ nevieme, čo to bude, že? Ale keď môžeme debatovať na tú tému, aké sú záujmy Slovenska. Dobre, nemáte vy tie stopky. Tá naša predstava je samozrejme udržať Slovensko v eurozóne, v šengenskom priestore a pokračovať integráciu v oblasti treba spoločnej energetickej únie, spoločnej bezpečnostnej únie, v digitálnom trhu, aby sme jednoducho využívali všetci technológie. Je absurdné, pozrite sa, že máme 28 rôznych regulácií pre spoločný európsky priestor. Musíme mať slobodný pohyb informácií, že je nám o vytvorení spoločného digitálneho trhu. Ale pre nás tou červenou líniou, tou stopkou, ako sa pýtate, je suverenita v oblasti daní, aby sa o daniach rozhodovalo v Bratislave a nie v Bruseli. Je suverenita v sociálnych témach, v sociálnych otázkach, suverenita v penzijných otázkach. Jednoducho, je to dobré aj pre súťaživosť v rámci Európskej únie, aj preto, aby sme podporili ekonomický rast. A jednoducho, na všetko, čo tu vytvoríme, si musíme poctivo zarobiť a bolo by nezmyselné, aby sa diktovali nejaké sociálne podmienky. Alebo dostať z eurofondov. No. Niektorí si na to zvykli, ale ide nám o to, aby sme vytvorili systém, ktorý je udržateľný a ktorý naozaj je zmysluplný. Preto táto červená línia. Pán Korčák, aby som to trošku posunul, ešte samozrejme môžete reagovať, ale zaujímavým faktom ale je, že dosť dochádza k výraznej diskrepancii práve na tejto téme medzi krajinami V4, teda Poľsko, Maďarsko, Česko, Slovensko. Poľsko aj Maďarsko je najvychýrenejší kritik. Na jednej strane prijíma eurofondy, na druhej strane robí z Bruselu fašistov a panakov na šnúrke pána Sereša. Poľsko takisto má zásadné výhrady a ako keby bolo cítiť z Roberta Fica akési dištancovanie, sa také verbálne trošku od týchto postojov, na druhej strane ale zdôrazňuje dôležitosť V4. Vy tam vidíte nejakú možnosť udrženia tej V4, ak dôjde k tejto téme, myslím elitná jadro a periféria? Ak dovolíte ešte reakcia krátka na vašu otázku, aká je naša cena? No, viete čo, naša cena je v našich rukách. My si určíme cenu, za ktorú sme pripravení na hlbšiu integráciu a tá cena bude určovaná tým, čo je náš záujem. Môžem vám povedať z istotou, že vo všetkých tých veciach, kde SaS, ja považujem ich názor za legitímny, že s tým nesúhlasím je iná vec, ale vo všetkých tých veciach, kde SaS hovorí, že Slovenská republika bude na tom horšie, máme nohu medzi dverami. To znamená, že tam je jednomyselnosť. Viete, aký je rozdiel medzi kvótami, aký je rozdiel medzi daňami? No, kvóty môžu byť prehlasované. Aj sa to stalo. Kvalifikovaná väčšina, tam tuto je... V daniach nás nikto neprehlasuje. Žiadny minister financií, žiaden rozpočet sa nevytvorí bez toho, aby s tým Slovenská republika súhlasila. To znamená, že celá táto debata a komunikácia o tom, že Slovenská republika sa hlási k budúcemu nejakému hlbšiemu usporiadaniu o tom, že chceme byť pri stole, pri ktorom sa rozhoduje. SAS, prepáčte za výraz, vlastne hovorí, že my nechceme byť pri tom stole, lebo my dopredu hovoríme, že istý typ integrácie odmietame.
a pôjdem ešte o pol kroka ďalej, hádam mi to pán poslanec Klus odpustí. Ja mám pocit, že toto je situácia, ako keby sme v minulosti stáli pred nejakým pomyselným rozhodnutím, či vstúpiť do eurozóny alebo nevstúpiť. A ja keď počúvam SAS, tak ja mám pocit, hraničiaci z istotou, že keby dnes stálo SAS pred rozhodnutím, že či vstúpiť do eurozóny, že povedia nie. Povedia nie, pretože to je hlbšia integrácia, lebo to má obrovské dopady, lebo prídeme o suverenitu, čo je pravda, o menovú suverenitu. Eurovali. Ale eurovali, to sa nevedelo pri vstupe, buďme poctiví, ale iná vec... Ekonomia to tušuje. Ale iná vec je, že to je vyjadrenie základného postoja, či veríte určitým veciam, napríklad pokiaľ ide o eurozónu, napríklad pokiaľ ide o Schengen, ktorá sa v praxi ukázala ako niečo, čo je pre slovenský záujem. Dobre, Slovensko rastie rýchlejšie oproti V4, aj kvôli tomu, že má spoločnú menu, dobiehame oveľa rýchlejšie. Čiže buďme v tejto debate trošku pokojní. My nehovoríme v tejto chvíli nič iné, len to, že cítime, že sa ide do vážnej debaty, idú sa rozdávať. Chcete byť pritom. Chceme byť pritom a chceme o sebe rozhodovať. Hneď pán Štefanec, to bol priamy smeč na pána Klusa, takže pán Klus. No, ja som trošku prekvapený, že sa snažíme dostať SAS do pozície niekoho, kto nechce byť pri stole, práve naopak. Ale tam sa chcete dostať vy, pán Klus. No my pri tom stole samozrejme chceme byť, akurát, že my nehovoríme na rozdiel od pána premiéra a dnes zdá sa aj na rozdiel od vás, že by sme za každých okolností nemali z jadra vypadnúť. My pri tom stole chceme sedieť, ale keď sa pri tom stole povie, že súčasťou jadra je povinné prerozdeľovanie utečencov alebo spoločné ručenie za vklady, tak v takom jadre SAS si nepredstavujú. A nie je to od liberálov, myslím, čo sa týka tých imigrantov, trošku liberálny postoj? No my za ďaleko liberálnejší postoj považujeme skutočné riešenia migračnej krízy a my sme hneď na začiatku... Myslíte teda návrhy spred 10 rokov, čo mala Veľká Británia, že vybudujeme nejaké územia pod kuratelou únie niekde v Afrike? Áno, toto je jedno z riešení a Austrálii sa veľmi no, vyplatilo. Briti zistili, že to nefunguje. No, lebo ho Briti nikdy reálne nerealizovali. Ale napríklad Austrália ho realizovala do dôsledkov a dnes nemá problémy s tým, že by tam prichádzali nelegálni utečenci alebo teda migranti v takej miere, ako prichádzajú na územie Európy. No, ale čítali ste určite aj tie reportáže o tom, za akých desivých, neľudských podmienok žijú títo utečenci, teraz nehovorím o ekonomických migrantoch na tých rôznych ostrovčekoch okolo Austrálie. To tiež asi nie je veľmi 21. storočie. Ale čo hovoríte na to... Aby musela vytvoriť lepšie podmienky. Samozrejme. Čo hovoríte na to, že začína sa medzi komentátormi objavať názor, že pri takýchto postojoch vášho stranického šéfa je teda z hľadiska zahraničnej orientácie Slovenska lepšou voľbou Robert Fico? Áno, zachytil som podobné úvahy a je mi z nich tak trošku smutno, pretože... Úvah či pretedu alebo tých komentátorov? Z tých úvah komentátorov, pretože porovnávať stranu, ktorá nemá žiadnu korupčnú a klientelistickú kauzu a konkrétne nášho predsedu... Ale svet nie len o korupcii. Ktorý, iste, ale... predseda vlády, ktorý tu drží ministrov a vysokých štátnych úradníkov dôvodne podozrivých z korupcie, to je iná porovnávať téma. S našim predsedom, ja ktorý veľmi otvorene... Ja som hovoril zahraničnej politiky. Isté, ale náš predseda veľmi otvorene a jasne pomenúva problémy, ktoré by s tou zahraničnou európskou politikou mali byť spojené. A ak je pre tento postoj spochybňovaný a dáme tomu nahradzovaný Robertom Ficom a stranou Smer sociálna demokracia, ktorá už má tretíkrát vládu v rukách a dostala Slovensko tam, kam dostala, najmä v oblasti práve... A utekáte mi od otázky, lebo ja som hovoril o zahraničnej politike, nie o korupcii. To sú dve témy. No ale keď sa vrátime napríklad tej zahraničnej politike, tak bolo tu spomenuté to, že či by SAS odmietla euro. No ak by sme vedeli v roku 2008, keď sme rozhodovali o vstupe do eurozóny, že súčasťou toho bude zaplatenie 2 miliard do Grécka, ktoré už nikdy naspäť nedostaneme, tak by sme samozrejme takýto postoj veľmi aktívne prehodnocovali. Čiže áno, dnes z dnešného pohľadu sa ukazuje, že diskusia o eure nebola dostatočná, pretože sme si neuvedomili, aké rizika to so sebou nesie. Myslím, že toto bude výrok, ktorý bude hodne citovaný, pán Klus. Iste. A práve preto sa dnes bavíme o tom, čo to vlastne to jadro znamená. Dobre, pán... Ak to jadro má znamená tie problémy, o ktorých to od začiatku hovoríme, tak sme zase tá istá strana, ktorá vopred upozorňuje na to, že to môže byť spojené aj s negatívami pre Slovenskú republiku. Pán Štefanec, vidíte teda vy nejakú možnosť dohody v tomto na slovenskej politickej scéne? Vidím vždy možnosť dohody. Zachytil som signály z obidvoch strán Schengen, euro. To je to, čo aj my vždy presadzujeme. Ale chcem upozorniť, že
byť v jadre, to znamená predovšetkým mať vplyv, mať spolurozhodovanie o našom spoločnom európskom projekte. Pozrite sa, ako fungujú ministri financí. Najskôr sa stretnú ministri financí eurozóny, na ďalší deň ministri financí celej Európskej únie. To znamená, kto je v eurozóne, rozhoduje, pretože tí ostatní už len príjmú to, o na čom sa dohodnú ministri financí z eurozóny. To je najlepší príklad na tú otázku, že či mať vplyv a byť v jadre má význam. Ďalej chcem upozorniť ešte aj na skutočnosť, že keď hovoríme o jadre a o eurozóne, o ďalšom prehlbovaní, tak znamená to predovšetkým mať jasné pravidlá a ich dodržiavať. A tu vidím ináč jeden základný rozpor práve u Roberta Fica, ktorého ste viackrát citovali, že on hovorí o jadre a na druhej strane hovorí o otváraní dlhovej brzdy. Z môjho pohľadu je to nezlučiteľné. Viete, keď chceme byť v jadre, no tak musíme dodržiavať ústavný zákon o rozpočtovej zodpovednosti, ktorý poznáme pod názvom dlhová brzda. Musíme sa správať zodpovedne, nesmieme príliš veľa míňať, nesmieme posúvať vyrovnaný rozpočet, ako on ho posúval niekoľko rokov, a jednoducho narábať zodpovedne s peniazmi ľudí. Pretože s tým treba narábať veľmi, veľmi opatrne. Dobre, máme posledných zhruba 5 minút. Chcem ešte predsa sa vrátiť k tej mojej otázke, čo sa týka V4. Uh-huh. Ono to tak vyzerá, ako by sme si možno, ak sa bude formovať to jadro a periféria, mali vybrať medzi teda, či budeme solidárni s Orbánom a Kaczyńskym, keď to poviem takto personifikovane, alebo pôjdeme za francúzskom, nemeckom. Slovensko bude solidárne so svojimi občanmi, lebo odtiaľ vychádza mandát, ak chcete. Slovenská republika sa pozerá najprv na svoj záujem a aj keď v politike to... Ale všimli ste si tie diskrepancie. Ako... Ale áno, ja sa k tomu samozrejme aj vyjadrím, lebo to takto tiež je. Ja to nemám problém absolútne pripustiť a pomenovať. Ale ak sa chceme naozaj baviť o tom, že či Únia alebo V4, tak ja hovorím jednoznačne Únia v tejto chvíli, pretože V4 je len pragmatický nástroj, kde my tam, kde nám to spoločne vyhovuje, sa snažíme zvýšiť svoju vlastnú váhu a vplyv. No je rozdiel, či máte 5 miliónov, áno, výtlak, alebo je to máte proste to iný výtlak. Je to pragmatická spolupráca. Diskrepancia je tam a je logická. Nehľadajme za ňou v tejto chvíli viac ako to, že jednoducho sme jediný príslušník eurozóny a my sa musíme naozaj starať, ako som skúsim vám opäť skočiť do reči. Mm-hmm. Nemyslím si, že to je jediná, lebo myslím si, že pohľady povedzme Polska a Maďarska, častočne Slovenska na obranú politiku, na zahraničnú Rusko a tak ďalej. Nie len na obranú politiku, rozdielne vidíme napríklad aj iné veci. Polsko má oveľa vyprofilovanejší názor na to, že Úniu treba skoro od základu zmeniť. My si to nemyslíme. Hovorím to opäť otvorene. Aby som to trošku osolil, SAS je skôr bližšia voči poľskej pozícii, pretože hovorí o zásadnej reforme. Hovorí o tom, že mnohé veci sú systémovo zlé. My to jednoducho nehovoríme. My hovoríme, že sa treba sústrediť na tie veci, kde sme videli problémy v ostatnom období, a hovoríme otvorene aj to, že dnes snívať o otvorení zmluv je zásadne problematická vec, lebo sa na mnohých veciach nedohodneme. Čiže V4 pragmatická, a áno, sú tam rozdiely, potvrdzujem, v pohľade na Európsku úniu, v pondelok ideme na V4 s predsedom vlády, budeme o tom otvorene hovoriť. Prvý záujem je záujem Slovenska, druhý záujem je silná Európska únia. Dobre, teraz priestor pre pána Klusa, posledné minúty. Takže ako to vidíte vy z hľadiska vlastne toho, že sa aj tento región vlastne začína lámať na tejto téme? No my si rozhodne neberieme príklad z niektorých politik v Poľsku alebo v Maďarsku. Ale treba povedať aj to, že my jasne poukazujeme na to, že ani vo Francúzsku a v Nemecku nie je všetko v poriadku. Naposledy sme otvorili napríklad otázku našich kamionových dopravcov, ktorí tam čelia výraznej diskriminácii a snahe týchto krajín ochraňovať svojich vlastných dopravcov a chrániť tým pádom aj svoj vnútorný trh. Toto je tiež niečo, na čo treba poukazovať. A som veľmi rád, že aj pán Štefanec povedal, že ak chceme, aby Európska únia fungovala, tak musí v prvom rade dodržiavať pravidlá, ktoré si sama vytýčila. A to si zase povedzme celkom otvorene, boli práve Francúzsko a Nemecko, keď nedodržali ako prvý pakt stability a rastu. Čiže aj nad týmto sme... Dobre, to je minulosť, ale keď hovorím, keby ste stali pred voľbou, teda, že to jadro aj s vecami, ktoré sa vám nepáčia, alebo periféria, tak aká by bola tá odpoveď? No v prvom rade musíme poznať, čo toto jadro je. Keď budeme vedieť, čo všetko obsahuje, potom sa k tomu budeme vedieť vyjadriť. Ale už som povedal, euro, Schengen
a spoločná ochrana hraní sú pre nás nedotknutelné a tam samozrejme chceme patriť k tomu najúžšiemu jadru Európskej únie. Pán Štefane, posledné slovo u vás. Jedna rýchla poznámka k tým kamionistom. Ja sám som sa obrátil opakovane a som rád, že aj úspešne na Európsku komisiu práve v záujme ochrany slovenských prepravcov, pretože naozaj sú diskriminovaní a nielen vo Francúzsku, Nemecku, ale aj v Rakúsku. Našťastie Európska komisia koná. Druhá poznámka, keď hovoríme o tom jadre, by ste neverili, aké sú teraz intenzívne diskusie v Českej republiky o tom, či prijať euro alebo nie a kedy. Áno. A skutočne tá diskusia, ktorá je na mieste legitímna, som rád, že o tom hovoríme, tak evokuje práve v krajinách, ktoré nemajú euro, proces a na tému, že poďme za nimi. Čiže my sme naozaj ďalej. Nie sme na periférii. Nám závidia túto situáciu. Uvedomme si, že sme v najlepších kluboch a že nám to závidia. Začneme v prvej lige. Sme v prvej lige, urobíme všetko preto, aby sme sa udržali, aby sme to rozvíjali, túto pozíciu v prospech našich ľudí. A vždy hovoríme o tom, ale aké kompetencie si treba vyhraniť a presadzovať na európskej úrovni, aké na našej. Pretože vždy musíme hájiť záujmy našich ľudí, aj tú subsidiaritu, ako som hovoril v tej oblasti daní sociálnych či dôchodkov. Toľko Ivan Štefanec, Ivan Korčok a Bystrici sediaci Martin Klus. Ďakujem. Ďakujem aj ja. Pekný deň prajem. No a pekný zvyšok dňa prajem od mikrofónu aj Brian Dobšinský. Ďakujem, do počutia. Ďakujem pekne. Sobotné dialógy.